Veľká noc je už za dverami a išli sme sa opýtať našich žiakov, ako trávia veľkonočné sviatky. Veľká noc je najvýznamnejším sviatkom kresťanského cirkevného roka, počas ktorého si kresťania pripomínajú umúčenie, smrť a vzkriesenie Ježiša Krista. Aké zvyky a tradície máte na Veľkú noc? Namalujeme vajíčka a potom napečieme koláče. Veľkú noc trávime asi ako každý návštevami rodiny, ale v prípade, že nie sme na Slovensku, tak ako tento rok, chystáme sa na dovolenku, budeme ju slaviť v zahraničí. Tak naše zvyky a tradície sú veľmi zmixované, lebo môj ocko je zo západu a mamka je z východu, ale máme asi takú tú tradičnú oblievačku a šibačku. Zvykneme chodiť do kostola, to je pre nás najdôležitejšie a okrem toho klasické tradičné jedlá si chystáme, máme veľkonočné raňajky v nedeľu a v pondelok potom máme kúpačku ako každá rodinka. Myslím, že oslavujeme ako väčšina Slovenska. Máme ten typický veľkonočný pondelok, kde je typická oblievačka a šibačka. No a v nedeľu sme doma s rodinou a dobrým jedlom. Oblievačku. Väčšinou si ja s mojou sestrou oblečieme prší plášte alebo plavky. Najznámejšou tradíciou je šibačka a oblievanie dievčat vo veľkonočný pondelok. Nesmie chýbať pečený baránok, ale ani maľovanie vajíčok, ktoré dievčatá odovzdávajú svojim šibačom. Opýtali sme sa našich respondentov, či sú viac za tradičnejšiu Veľkú noc doma, v kruhu rodiny, alebo ju oslavujú niekde inde. Doma alebo v Michalovciach. A s rodinou doma trávime čas spolu. Posledných pár rokov ich zvykneme tráviť práve u babky na západe, takže sú také mierne bratislavské. U nás doma my nemáme také, že niekde špeciálne pôjdeme na dovolenku preč od všetkých chlapov, aby nás neokúpali. Oslavujeme ich väčšinou doma, všetci spolu, lebo sme radi, že sme sa stretli po celom roku, keď tak akože niektorí sú preč, odídete na vysoké školy a všetci sme spolu. Všetkým žiakom a učiteľom prajme pekné veľkonočné sviatky. Pre televíziu ZUŠ Pavlína Peľuchová.